Miro Jaroš má v také piesne, kde permanentne spieva o láske, akom si takom, hovorím som, nedostatočnom vybití sa v zmysle vzťahových problémov, tak je to podľa vás on, Miro Jaroš, keď také veci spieva? Ale určite, ja práve že aj na veciach, na ktorých sme spolupracovali, tak som sa vždy snažila to, aby tie texty boli uveriteľné, aby mu to posluchači verili, aby to bolo o ňom, a ja si myslím, že poznám ho dosť dobre na to, aby som tie texty mu mohla aj písať. Hlavne on tam veľkou čiastkou prispieva, takže áno, je to čo spieva, je určite 100% on. A nie ste vy do ňa tak platonicky zalúbená? Nie, určite nie. Nie, nie, to nie. My sme veľmi dobrí kamaráti, ale určite nie.